Vlasy. Minulé video som začala o tom, ako sú vlasy korunou krásy každej ženy. To je pravda, ale mať pekné vlasy nie je také jednoduché. A preto používame rôzne skratky, tipy, triky na to, aby naše vlasy vyzerali čo najlepšie. Niekto má riedke vlasy, niekto má krátke vlasy a väčšina žien chce mať presne také vlasy, aké nemá. Najjednoduchší spôsob, ako mať husté, dlhé vlasy, je predĺženie. Predĺženie nie je ale vždy pre vaše vlasy to najlepšie. A preto sú tu napríklad rôzne predĺžené copy. Jedno z mojich najobľúbenejších videí je práve o tom, ako si urobiť predĺžený cop doma. A keďže je naozaj také populárne a ja chcem, aby ste všetky chodili s čo najprofesionálnejšie vyzerajúcimi krásnymi copmi, tak som sa rozhodla updatenúť vám toto video a ukázať návod, aby váš cop z Kanekalonu na gumičke vyzeral čo najprofesionálnejšie. Pre tých, ktorí moju tvár ešte nevideli, volám sa Michelle. Vitajte na mojom kanáli. Ak sa tu chcete chvíľočku zdržať, nezabudnite dať odber tu dole. No a teraz už bez ďalších okolkov poďme na video. Čo budeme potrebovať je samozrejme Kanekalon. Tentokrát som zvolila farebný. A ak neviete, kde zohnať Kanekalon, tak dole do popisku vám napíšem linky, kde si môžete objednať Kanekalon, ktorý je takto zostrihaný do špicu. A tým pádom je presne opravený na to, čo potrebujeme. Takže Kanekalon. Gumičku. Gumičku a ako novinka je tento háčik, ktorý používa väčšina brejderok. Tak to funguje. Takže keďže už vieme, čo budeme potrebovať, tak sa poďme vrhnúť.
Takže takto vyzerá hotový cop. Ak si všimnete, tak začiatky sú oveľa čistejšie a cop vyzerá presne tak, ako keď si ho kúpite z obchodu alebo od profesionálnej brejderky. A teraz už len použijeme tajnú zbraň, aby tieto spoje vyzerali takisto aj pri používaní. Ak to nepoznáte, mojou tajnou zbraňou je naparovacia žalička. Je jedno akej značky. Tá kanekalon, keďže on reaguje na teplotu, ukotví a ostane presne takto, ako je. A tento krásny cop na gumičke balím do balíčka giveaway spolu s ostatnými vecami, do ktorej sa ešte stále môžete zapojiť. Viem, že táto giveaway možno trvá trošku dlhšie, ako ste zvyknutí, ale chcem, aby sa vás zapojilo čo najviac. Zatiaľ všetky podmienky splnila len jedna osoba, takže si všetky podmienky skontrolujte. Tu niekde. Tu vám dám odkaz na video, kde sú všetky podmienky opísané. Nezabudnite si ich dôkladne prečítať. A naozaj, bežte sa zapojiť, netrvá to dlho, je to len chvíľka vášho času. Podľa mňa to neoľutujete, pretože tie veci, ktoré sú v giveaway, sú fakt skvelé. Bežte sa zapojiť. No a teraz už do čoskorého videnia. Majte krásny deň. Jedno z mojich najobľúbenejších videí je... Počkať. Farebný kanekalón je skvelý spôsob, ako dodať vašemu účesu farbu, bez toho, aby ste si zničili vlasy. A podľa mňa to neoľuje...